Aké bolo postavenie tvojho okolia voči tomu, keď si povedala, že máš partnerku? Ja som sa napríklad s mojimi ako bývalými nedokázala seriózne porozprávať. Kto platí účty v reštaurácii, v kaviarni, alebo tak? To bude teraz veľmi taká blbá otázka, ale kto je hore? Kedy bude svadba? Teraz tí moji rodičia uvidia, že kto je hore? Naši to budú pozerať, že... Krista pána, to sme nechceli vedieť. Celý podcast nájdete na Hero Hero, kde nás môžete podporiť, fungovanie nášho podcastu a celý náš produkčný tím. Veľmi pekne vám ďakujeme. Potom sa ma nezlákni, keď urobím takto. Alebo Dobre, ja možno si tam... Hej, urob si chill. Tá value, alebo to hodnota toho podcastu je, že ženy a dievčatá, keď na nás pozerajú, tak majú to ako doma v obývačke, aby sa cítili v takom bezpečnom prostredí, že nie sme strohé, že sa tu na nič nehráme, že netvárime sa tu dôležité, že každá jedna sme si niečo prežila. A v podstate na toto rovno nadviažem, tento podcast, pretože celý podcast nájdete na Hero Hero, kde nás môžete podporiť, fungovanie nášho podcastu a celý náš produkčný tím. Veľmi pekne vám ďakujeme. Ja keď som s tebou volala, že Nori, poď do podcastu, a ty si povedala, áno, idem, a mňa to veľmi potešilo, tak každé to dievča nejak tak, no a prežila som si a s týmto robím a takto podnikám a hej. A ty si bola taká, že no však ja robím farmácii a teda mám veľkú štruktúru pod sebou, potom vlastne vyrábam kabelky, hej, to mám taký s maminou, taký rodinný biznis a potom vlastne som influencerka a ja, aha, dobre, a že nejaká taká, že pochvála alebo niečo, že za mňa si brutálna, nie influencerka, ale biznismenka, hej. To sú také, že dve odnôže, že buď je to dievča influencerka, alebo je v biznise. A teba skôr vnímam v rámci tohto biznisu. A ja sa tak skôr vnímam. Že? Je to tam veľmi cítiť. Ono veľakrát, aj keď mi niekto povie, že influencerka... Je to nemáš také, to rada? Nie, až ma to trošku niekedy urazí, lebo... No chápeš asi prečo, nie? Chápem. Že ako ja si myslím, že zrovna nerobím nejaký trápny content, alebo čo, že by som mohla povedať, že som influencerka, alebo v podstate aj influencerka som, ale veľa ľudí má influencerov zafixovaných ako nejakých ľudí, čo robia nejaké bizarné veci, alebo nejaké veľmi kontroverzné a to ja nie som. Že idú v podstate po tých peniazoch a ty si bola ten opak, že ty si vlastne začala robiť nejaké make-up tutoriály, lebo ťa to pravdepodobne bavilo. Však... Ja som to aj študovala, takže preto som išla tak že make-up a tak, a bolo to moje hobby a ja som nešla do toho s tým, že idem zarobiť. Vieš, to bolo len čisto, že hobby, ja idem si natočiť make-up a zrazu sa to nejak ako chytilo. A odkedy? Odkedy to robíš? Ono je to už ako veľmi dlho, čo vystupujem na internete. Ono to začalo ešte na facebookovskej stránke, že milujeme kozmetiku. To som bola decko. Mamina sa pozerala na tie videá, že či ich vôbec môžem uverejniť. A veľa ľudí si ma ešte pamätá odtiaľ. Takže ešte z facebookovskej stránky, a to som mohla mať možno tak 13 rokov, a to som točila o balzamoch na pery a také proste blbosti. No a potom prišiel Instagram, potom Facebooku, prišlo Musical.ly, čo je vlastne teraz TikTok. A tak to nejako išlo. Tak si vybudovala ten vlastný brand. Ale trvalo to ako naozaj, že dlho. A trvá to dodnes. U mňa je to taká zaujímavá otázka, ktorá mňa skôr zaujíma, že ty koľko hodín pracuješ reálne? Ty pracuješ non-stop. Ja už aj keď si myslím, že nebudem pracovať, tak vlastne idem pracovať, lebo vždy je niečo, čo spraviť. A teraz robíme aj eventy pre deti, takže tam je strašne veľa roboty, takže vlastne stále je čo robiť. A tvoja priateľka to ako znáša? No. A opýtame sa jej. No, niekedy hovorí, nech už sa stopne. Už má niekedy nervy. No. A máš teda aj nejaké voľná, že povinné voľná? Nie. To je väčšinou tak, že si ja teraz poviem, že OK, že dám si voľno, ale väčšinou ma to potom doženie, takže radšej mám, keď robím ako každý deň si niečo spravím, ako keď mám, že celý deň voľno, pretože potom na ten ďalší deň to musím sa doháňať. No, takže každý deň
Ale zase je to super v tom, že ja neviem, teraz som začala vstávať naozaj, že skoro. A To je? Do zatmi ešte. To je? O 4:00? To nie zas. Dobre. Takže 5:30, o 6:00, nejak tak. Zatmi, Nori. Je tma, 5:30 je tma. No dobre, pokračujeme. Je tma 5:30, nie? Asi hej, dobre, dajme to. Je. Ja viem, že... Dobre, tak zime bola tma. No 5:30 je ale slušný výkon, áno. No. A to už je akože také dobré, lebo ja si stihnem veľa vecí porobiť. Už do obeda a potom mám kľud. A to je super. To sa mi tak páči. Takže ty vstaneš o 5:30, o 6:00 napríklad začínaš robiť a končíš o 1:00, o 2:00? No, približne, alebo o 3:00 a potom mám už kľud. Že To už musíš byť, že brutálne efektívna, nie? Je to veľmi efektívne. Je to super, len ja som niekedy taká, že od toho odskakujem a potom telefónik, Instagramy, áno, že TikToky. idem pridať len video a zrazu sa zaseknem na TikToku na 20 minút a že počkaj, toto som nemala v pláne, no. Alebo nejaká kamoška zavolá, nerobím rýchlu kávu, no a z rýchlej kávy je niekedy 2 hodiny a tam to veľakrát vie zlyhávať, ale snažím sa ako fakt byť taká, že zapreť sa, spraviť to a potom večer mám kľud a nech už nemám stres, alebo nech nič neriešim. Takže večer odpočívaš? V podstate, hej, niekedy nie, niekedy áno. Dobre. Ja som si myslela, že ty si taký ten priebojník, jak je Elon Musk, že robíš od nevidím do nevidím a búšiš tam do toho od pondelka do nedele. Niekedy sú také dni, ale akože ja si nesťažujem, mňa to baví. Mňa to práve, že naplňa, takže ja s tým ako nemám nejaký problém. OK. Takže no, nevadí. si veľmi šikovná. Ja som ťa videla na tom Instagrame a vnímala som celé to spektrum, čomu sa vlastne venuješ. A keď sa opýtam na tvojich sledovateľov, tak čo ti najčastejšie píšu? Pravdepodobne to, že si krásna, alebo si krásna žena, ale čo mimo toho, že si inšpirácia, si motivácia, alebo skôr záujem o produkty, alebo v rámci farmácie, kabelik, že čo ťa tak charakterizuje, keď ti píšu v rámci tvojej osobnosti? Že som stále taká pozitívna a usmiatá. Asi? Akože som, hej, a väčšinou, keď mám také zlé dni, tak to ani nedávam na sociálne siete, lebo som toho zastanca, že je strašne veľa negatívnej energie na tom internete a ja nechcem k tomu ešte ako keby prispievať, ale tak dávam tam také, že reality check, že ako vyzerám, alebo čo sa deje, že nevždy je to také ružové, možno ako si každý predstavuje a práve každý si to tak predstavoval, takže som to už začala tak viac dávať, že to veľakrát uvádzam na pravú mieru, lebo ľudia ma mali zafixovanú, že influencerka, ktorá nič nerobí, hej? A mňa to celkom mrzelo, pretože to proste nie je vôbec pravda. Tak ťa mali zafixovanú? Veľa ľudí. Aj možno takých, čo ma nesledujú, akože že nesledujú, iba im občas niekde vybehnem, tak oni nemajú ako keby potuchy alebo nemajú odkiaľ vedieť, že čo robím všetko. Takže veľa ľudí má tak málo zafixovanú, tak snažím sa teraz aj tak viac ukazovať, že aj tú prácu a že ten čas, kedy vstávam napríklad, alebo kedy končím. Naposledy, keď som to dala, to som zrovna mala si budiček, že o 5:00 a robila som do 1:00. Mi niekto napísal, že ja som tam natočila do toho aj videa, to bol akože vlog, že sme išli na obed. Na obed sme sa dostali až o 4:00 a potom večer okolo 7:00 sme išli ešte na kávu a niekto mi tam napísal, že to je pre mňa výlet, že veď kávička, obed. Ja, že akože ty nechodíš na obed počas svojej pracovnej doby, alebo čo? Ľudí to veľmi irituje. Áno, strašne ich to irituje a vždy budú hľadať za tým niečo akože negatívne. A ja vždy hovorím, že tak si to vyskúšajte, že keď vy hovoríte, aké to je jednoduché a vlastne, že tie peniaze sa mi asi iba sypú z neba, tak prečo to neurobíte aj vy? Že prečo teda niekde pracujete za pasom, keď je moja práca taká jednoduchá? Nechápem. Krásne povedané. No. A myslím, každý si to môže vyskúšať. Áno. A veľa hostie, ktoré tu pred tebou sedeli, presne s týmto mali problém, že ľudia ich atakujú s tým, že veď ty nič nerobíš a máš nejaké peniaze. Áno. A oni sa presne tiež strašne za to bili, že ale ja makám. Reálne, že skúste si natočiť to video, skúste predať ten produkt, že nejaká firma vám niečo pošle, dajú vám zľavový kód a tá firma to pozerá, že koľko tých produktov Jasné, prekliky, predaje, všetko to nie je také jednoduché. To je biznis, je to sales
tvrdý sales v tomto svete influencerskom. A tebe sa to pravdepodobne darí a darí sa ti to veľmi dobre. Akože veľakrát sa mi stalo, že viacero vecí, napríklad, že som nedokázala predať. Hej. Čo také? No, napríklad naposledy menštruačné nohavičky. Mali sme viackrát spoluprácu a posledný krát to napríklad nebolo úspešné. Takže nevždy, lebo nevždy sa aj to video uchytí. Tam som si všimla, že to video úplne malo ako na prd štatistiky, takže ja som to trošku aj tak očakávala, že tam proste tie predaje nebudú. Aj tak to bolo. No. Sranda. Presne na toto som chcela nadviazať, že aj keď sme spolu volali, tak ty si veľmi, veľmi, veľmi skromne o sebe rozprával. A ja mám biznis s kabelkami, potom robím farmácii, potom robím A ja, že veď sa pochvál, dievča, veď trošku života. Koľko máš rokov, Nori? 22. 22. A toto, že wow, vieš, klobúk dole. A bolo mi to také, že halové, to dievča reálne maká a možno zarába trojnásobok ako niekto, kto robí 40 rokov v jednom obore a naozaj sa snaží na rôzne smery a strany to urobiť a prišlo mi to veľmi také milé od teba, také, že ja som taká skromnúčka a vlastne ja nič v podstate ani nerobím a vlastne ani neviem, prečo by som si mala sadnúť do podcastu a rozprávať o sebe. No, ja som to práve hovorila, akože priateľke, že počkať, že presne som jej to hovorila, že akože to akože tu mám ísť preto, lebo som šikovná, alebo že prečo, vieš? Áno, presne preto to som ťa tu zavolala. Lebo ja som strašne prísna na seba. Vidím. Ale že strašne. Ale musí sa vedieť pochváliť, vieš? Musí si to uznať. Ja si to uznávam a každý deň ako tak vďačím, že je to skvelé, že to milujem a že robím, čo ma naplňa a že som veľmi šťastná a spokojná. Takže ako v tomto sa viem pochváliť, ale zároveň som stále na... Dobre, tak ja ťa teraz pochválim. Dobre. Robíš to super, si šikovná, si drič. A tak to má byť. A nech sa ti hlavne darí čo najviac a nech máš najmenej hejterov, lebo to sú len ľudia, ktorí majú sami sebe problém. Určite. Tak vôbec to nerieš. No, ale Nori, poďme naspäť tým tvojim krásnym biznisom. Mňa zaujala tá výroba tých kabeliek. Celý podcast nájdete na Hero Hero, kde nás môžete podporiť, fungovanie nášho podcastu a celý náš produkčný tím. Veľmi pekne vám ďakujeme. Ty si aj jednu z nich tu vieme ju ukázať? Kde ju máme? Aha, priateľka. Inak môžem takto verejne, že máš priateľku? Áno, jasné. Dobre, je to vôjde. Všetci to vedia. Dobre. Inak reakcie k tomuto, alebo ako sa stávajú tvoji sledovatelia k tomu, že neviem, či si homosexuálna, alebo si bisexuálna, alebo ako to máš? Mala som predtým partnerov, takže asi by bolo blbosť povedať, že som akože vyslovene iba na dievčatá, ale tak teraz to cítim tak, že chcem byť s dievčaťom, takže... Dobre, krása, dobre. Inak ty si moja asi... Ja som vydala zatiaľ, že 7 podcastov a ty si moja 4., ktorá má partnerku. Toto nie je lesbický podcast. Dobre, diváci do budúcna. Toto je len náhoda. Prísahám, toto je len náhoda a už sa chytám z toho za hlavu, lebo ak ma nás niekto stále pozerá, zistí, že tajná ženy, to je čo, nejaký queer podcast? Nie, to je klasický podcast ženský. Dobre, ale Nori, vráťme sa späť k tej tvojej kabelke alebo výrobe takýchto krásnych kabeliek. No, to bol vlastne nápad mojej maminy. Ja som jej povedala, že by som chcela nejakú spoločenskú kabelku a ona zrazu prišla s tým, že ju proste vyrobila. No a... Akože počkaj, ručne ju spravila. Áno, normálne to akože poprevliekala, spravila, našla si nejaké návody a ja som tú kabelku mala možno 2 mesiace doma a potom hovorím, že mama, nauč ma to a poďme ich predávať. Lebo moja mamina je strašne šikovná, akože v takýchto veciach, čo sa týka ručných práci a nikdy sa tým, živila sa vlastne tým, ale... Nepretávila to do takého biznesu? Áno. Že má to ako také, že hobby, občas si z toho niečo zarobila, kedy si robila krajčírku, ale to bolo dávno, 20 rokov dozadu, aj možno viac, takže... by to prišlo taká škoda, že nič takéto nerobí, že keď je taká šikovná a že podľa mňa v jej práci urobím reklamu.
že ja som si tak vždycky hovorila, že je tak škoda v tej práci, Určite. kde je už niekoľko rokov, že keď je taká šikovná, tak ja hovorím, že proste poďme to predávať a moja mamina, že to nepôjde, to nikto nekúpi. A ja, že To je slovenský mindset, to nikto nekúpi. toto, a mňa to tak štvalo na mojej mame, že mama, že keď takto budeš rozmýšľať, tak to nikto nekúpi. Ale ja som išla do toho na 100%, že mama, ja idem tomu spraviť perfektné fotky, videá, marketing, všetko a proste to pôjde. A ide to. Je to nádherné. Koľko trvá výroba takejto jednej kabelky ručná? Zrovna táto... A tam máš rúž? Áno, som nevidela, som hľadala. Super. Lebo ja som si prišla s inou kabelkou, vieš, a chcela som si zobrať ten rúž a mne nedošlo, že som ho nechala v tejto kabelke. Tak páči. Perfektne. Kľudne. Dobre, takže sa bavíme o nejakom časovom, že No vieš chcela by čo? som si, Nori, od teba objednať ručnú kabelku na takýto štýl. Koľko to trvá? Zrovna táto trvala zo všetkých úplne najdlhšie, pretože táto ručka vlastne každý tento krúžok možno hodinu a hodinu pol aj Čo? trval. Takže toto je jediný kus vyrobený, čo je teda môj, pretože jej cena by bola teda že strašne vysoká kvôli tomu, že táto Koľko? trvala. Nacenila som ju na 400 €. Už prišli ale 2 objednávky. Takže to som nečakala. Wow. A ja som to tak spravila, že to proste bude jeden jediný kus a bude to moje, ale že keby teda niekto veľmi chcel, tak ok, ale teda, že tá cena musí byť vyššia. A chytila sa, takže akože som rada, že sú stále ľudia vlastne, ktorí Krásne. vedia oceniť tú Určite. ručnú prácu. Babi, kupujte to. To sa minie ako teplé rožky po tomto podcaste. Toto je akože... nádherná, naozaj. Táto veľmi dlho trvala, ale tak ako tie bežne, čo máme, také tie základné tvary, tak sme počítali, že 24 hodín. Nejak tak. To je Takže dosť. keď... A to vyrába mamina s tebou. Áno, áno. Ja som ako popravde trošku tak povolila, čo sa týka tej výroby, lebo nestíham. Je to strašne časovo náročné. A skôr, keď idem ja gorálkovať, tak je to skôr preto, že chcem vypnúť. Že si zapnem seriál a gorálkujem. Gorálkuješ. Ale moja mamina, ako však aj moja mamina to má ako hobby a taký akože relax, ale nemám toľko času sa až tomu venovať, ale riešim všetky tie veci okolo. A tento takže... materiál, to sú, ja sa do toho moc To nevyznám. je plast. Proste to sú plastové gorálky. Máme aj sklenené, akože kryštálové. Dobre. Ale z tých až toľko nerobíme, pretože tie kabelky sú potom hrozne ťažké. Ťažké. A takúto veľkú by sme ani z nich nemohli urobiť. Z tých A už ste rozmýšľali tak, že by ste to naozaj rozbehli vo veľkom, nejakú veľkovýrobu, že by ste to niekomu dali robiť? To by nebolo možné, pretože každý by chcel minimálne tú minimálnu mzdu na hodinu a keby sa to všetko spočíta, tak vlastne by to stalo vyššie než tá kabelka. Rozumiem. No s tými krásne. nákladmi, lebo aj tie náklady sú dosť ako vysoké. Možno doteraz ľutujem, že som na začiatok nedala vyššiu cenu, lebo bolo by možno menej objednávok a nebolo by taký stres, áno. že treba toho veľa robiť, ale tak je to, ako to je. Super. Ja si myslím, že aj keď zmeníš nejaké podmienky na tom, tak to ľudia vždy kúpia, lebo vidia za tým tú hodnotu ručnej práce na Slovensku. Presne pre takých ľudí to je aj určené, že čo tomu chápu, ako veľa ľudí, čo tomu nechápu. Keby mám 400 €, tak ti ich rovno dám niekam silu. Krásna. Dobre, Nori, ďakujem veľmi pekne, že si tu prišla aj s týmto tvojim krásnym produktíkom. Kde si ju môžu zakúpiť? Máš nejakú webovku? Alebo cez teba ti napísať? Ale najviac fungujem na Instagrame kano.bex. Dobre. Tam sa mi najlepšie komunikuje, lebo niektorí chcú napríklad, že vlastný tvar alebo vlastnú farbu, tak tam sa to oveľa lepšie ako cez tie webovky. My tu hodíme aj ten popisok na ten tvoje... Ďakujem. A poďme teda k tebe. Ty pracuješ dlhodobo alebo spolupracuješ s Farmacy. Je to biznis, že multilevel marketing. Áno. A ono to bol kedysi veľký hit a vibe aj v Amerike však odtiaľ to je. A veľa ľudí s tým chcelo vlastne preraziť a zarobiť. A tam sa buduješ nejaká štruktúra. Áno. Povedz, koľko máš ľudí v tej štruktúre? No ja úplne ani presne neviem. Už nevieš? Už neviem. Už je kedysi tam bola taká tabuľka, že sa to hneď dalo pozrieť, ale teraz by som musela stiahnuť rôzne reporty a počítať to a tak sa to nechce riešiť. Ale tak už tým, že mám vlastne, tam sa počítajú aj tie dievčatá, čo mám pod sebou a tie ďalšie a ďalšie, tak určite je to nad 10 000.
To už by som ani do roboty nechodila, nie? Či? Keby tak vyžijem z toho úplne perfektne. Ako sa ti toto podarilo? To tiež neviem. Ja som išla do toho akože s takým, že keby mi to má hodiť pár eur mesačne, že však ok. No ale to som nevedela, že sa to tak rozbehne, že ja som netušila, že mám až takú kúpnu silu. A keď som vedela, že to ide, tak som sa do toho extrémne obula. A to bol tak, ja som zmenila úplne, že mindset možno behom 3 dní, lebo ja som išla do toho, že však keď to pôjde, tak to bude fajn, že pár eur rovačku, že však čo, baví ma to, idem do toho. A o 3 dní na to som si povedala, že ja idem na tú najvyššiu pozíciu. Ideš. A idem. A ideš. A dala som to za 13 dní, lebo vlastne na to máš celý mesiac, ako keby dať nejakú pozíciu. Áno. A už v ten mesiac sa mi to podarilo. Ja som začala za polkou decembra pred minulého roka. A proste som sa zatla a dala som to. Wow. A mám pod sebou ešte aj takú jednu Natálku, veľmi šikovnú, a tej sa to tiež podarilo za pol mesiaca. Wow. Takže tiež veľmi šikovná. Klobúk dole. Nemám ti na to čo viac povedať. Nori, vieme teda, že pracuješ veľmi veľa. Ako to vníma teda tvoje okolie, tvoji priatelia, priateľka, rodina? Nemajú s tým nejaký problém, že mala by si zvolniť, bojíme sa o teba, mala by si prestať, mala by si odpočinúť? No, akože napríklad moji rodičia sú v tom ako úplne rozdielni. Napríklad ja, aj keď niečo nespravím doma, lebo ja stále bývam s našimi, tak táto veľakrát, že prečo si to neurobila veci celý deň doma? A ja, že ja som celý deň robila. Hej, že on má takýto názor, že pre neho to není úplne ako náročné, lebo on ako keby nevedel úplne, čo je za tým, a že veľakrát práca, ktorá je psychicky náročná, je niekedy veľakrát horšia než tá fyzicky náročná, lebo stále ti šlape ten mozog a ty nedokážeš ako keby vypnúť. Úplne, ale moja mamina to úplne chápe a tá akože to vidí, že veľakrát aj nervačím a tak. A povie mi veľakrát, že poďme na obed, daj si prestávku. A ako nervačíš, Nori? Tak, že hádžeš vecmi, kričíš? To zase nie, ale že niekto na mňa prehovorí. A takže, bože, dajte mi teraz všetci, musím toto dokončiť. Typická žena. Áno, hej. Dobre. Tak nervač. Akože nehádže s vecami, ale možno aj to príde raz. Taniere, kvetináče a tak. Dobre, a v rámci teda toho Instagramu, tam máš veľmi veľa spoluprác a máš celkom, ja to poviem, že dobrý výkop. Ale určité veci sa nedajú robiť ako keby dookola a vždy ten človek chce zvyšovať ten level. Máš teda nejaký cieľ, že kam by si sa chcela posunúť, alebo dostať, alebo ešte vytvoriť? Je tam niečo také, že next step? V tých sociálnych sieťach, no ani neviem. Ja len chcem udržovať takú tú svoju komunitu tých ľudí, čo ma budú radi sledovať. Samozrejme, keď to bude raz, ja budem veľmi šťastná, lebo to by bolo asi veľmi demotivujúce, keby to klesá. Takže to určite chcem, aby sa to nejak zvyšovalo, ale nemám taký, že špecifický cieľ, to asi nemám. Ale čo mám ako také, že čo by som chcela ešte spraviť, tak by som chcela ešte YouTube k tomu pridať. Koho? YouTube. Ja YouTube. Ale ja som strašne netechnický typ, takže neviem, no. Akože tieto videá, že akože vlogy by si chcela robiť? No aj také, možno aj make-up tutoriály, akože také dlhé, ale ja mám pocit, že ten YouTube je už dosť tak išiel stranou a že je to aj ťažké sa tam presadiť a že tí ľudia už sú takí z toho zrýchleného TikToku, že všetko scrollovať, všetko rýchlo, že už nevedia možno úplne vieš čo, ale buď pozitívne naladená, pretože TikTok už zakazujú v USA. Videla takže som. Príde to aj tu, takže YouTube sa vráti naspäť. A ja si myslím, že alebo niečo možno nové sa vymyslí, alebo zase väčší hype bude mať možno Instagram. Uvidíme, no. No, každopádne, áno. Budovanie značky nie je celkom ľahké. To nie, no. Ale mne poradila jedna žena v biznise, že pozri, keď sa uživia 5, uživíš sa tam aj ty. A tohto sa držím a možno, keď to aj ty tak povieš, že už to točí na YouTube, tak to pôjde. No. Hej, ono treba hlavne, že vydržať a ísť. To je to najhoršie. Áno, to je to najhoršie, lebo každý chce všetko hneď.
No tak niekedy je to pekne demotivujúce, akože už som dala pár videí, a keď tam vidím tie zliadnutia, tak si hovorím, že takže to asi nemá úplne význam, ale viem, že keby pokračujem a investujem do toho tú svoju energiu, tak viem, že by to išlo, len je to ťažké, keď to nie je hneď. Ja viem. Keď sa človek snaží a dáva do niečo energiu a stále sú tam neviditeľné výsledky, je to frustrujúce. Úplne pre každého v akomkoľvek segmente, tak viem, s čím bojuješ. Dobre, Nori, a presne na toto som chcela nadviazať, že ja tu mám teda rôzne hostky, ktoré sa mi tak akože otvoria. A ty si, že v pohode. Ty si v pohode, podľa mňa. A aj keď sme spolu volali predtým, tak ja nemám nič akože tak prezrad nám niečo, s čím sa trápiš a čo možno môžu mať aj iné ženy a dievčatá a nehovoríš o tom, alebo možno neukazuješ to. Niečo s čím, čo je to taký tvoj démonik v hlave, možno ty sama, alebo neviem. Ja si myslím, že som to ja sama, lebo ja som dosť taká, že všetko chcem a do veľa vecí sa pustím a potom mi nedokončím a že nerobím veľa vecí na 100%, pretože robím toho veľa. A potom ma to vie tak trošku ubíjať, že sa mi možno v nejakej tej danej veci nedarí, ale ja viem, prečo sa mi nedarí, pretože nevkladám možno do toho toľko energie, koľko by som chcela, ale to sa tiež nedá do všetkého dávať non-stop 100% a potom ja sa snažím dať do všetkého 100%, potom som z toho strašne vyčerpaná, potom si hovorím, či to vôbec má zmysel, či som dostatočne dobrá a Takže problém je... Ty si problém. Ja som problém. Aj mentalita. Som veľakrát taká roztržitá, že si neviem zorganizovať moc veci. A potom ide 5. cez 9. a ja neviem čo skôr a začnem zase robiť milión vecí a neviem si to tak ako keby poukladať, aby to malo systém. Takže asi to je pre mňa také, že najhoršie. Je to veľmi vtipné, túto priateľka takto prikyvuje, ale teraz sa tu rozprávame o dievčaťu, ktorá naozaj že rieši vážne biznis témy, ktoré rieši že vrcholový manažment v firmách a ty máš 22 rokov. A treba si to uvedomiť, Nori, že ty máš celú cestu ešte pred sebou a toto je proces. Ty sa to učíš a ty na to prídeš a ty sa to pozliepa ako skladačka, ale 22 ja si pamätám, že som bola niekde opitá v Prahe v bare a nič takéto som neriešila. Ale aj také dni mám, takže pohode. Dobre, takže si tiež len človek, môžeme to tak povedať, si krásne, inteligentné, šikovné dievča a keby teraz tu sedí obecenstvo a chcú počuť od teba nejakú radu, možno aj v rámci biznisu, možno aj v rámci vytrvalosti, možno aj v hocičom, čo by si im dokázala nejak pomôcť, ich nejak sotiť. No ja stále hovorím, že dokážeš akože všetko, za čo si ochotný bojovať. Takže to by som asi každému poradila, že keď niečo veľmi chcú, tak treba si veriť a ísť za tým. A presne, že možno nechcieť všetko hneď, ale ísť presne nejak postupne, pomaličky a prispievať k tomu, učiť sa a možno nebyť na seba veľakrát až taký prísny, lebo to potom veľakrát nedopadne dobre. Viac si asi ublížime. A hlavne treba aj oni sami, že keď niečo chcú robiť, tak aby boli zmierení sami so sebou a musia vedieť dopriať iným, že... To je veľmi zaujímavé. Že ja som taká, že dopraj a bude ti dopriané. A ja si myslím, že aj toto je taký dôvod, prečo sa mi možno darí. Prepač, ja ti do toho teraz skočím. A dám ti príklad, že či teda praješ, lebo podľa mňa strašne veľa žien a dievčat má s týmto problém. Pozri si niekoho na Instagrame. Hej? A nemá až také dobré videá ako ty, ale má trojnásobné čísla a robí možno to podobné ako ty. Čo si vtedy pomyslíš? A to som trošku tak akože rýpla, vieš, ego. Som taká, že ako prečo? Že ako to robí, hej? Ale samozrejme ako doprajem. Poviem, že šikovná. Poviem, že... Dobre. Že je to pecka. Poviem, že je to pecka, ale zároveň potom vo mne vrtá, že čo ty robíš zle? Celý podcast nájdete na Hero Hero, kde nás môžete podporiť, fungovanie nášho podcastu a celý náš produkčný tím. Veľmi pekne vám ďakujeme.
aké bolo postavenie tvojho okolia voči tomu, keď si povedala, že máš partnerku? Ja som sa napríklad s mojimi ako bývalými nedokázala seriózne porozprávať. Kto platí účty v reštaurácii, v kaviarni, alebo tak? To bude teraz veľmi taká blbá otázka, ale kto je hore? Kedy bude svadba? Teraz tí moji rodičia vidia, že kto je hore? Naši to budú pozerať, že Krista pána. To sme nechceli vedieť.